má tu bezpečnostnú spojku, jak sa... Vidíš, aké braky sú v tom v vode. Je obyčajné. Chcem mu dať záťaž, takže našiel už on zjedne. Ale už koľko toho nafotíš, prestám. Tam každú stranu. Potom ich dám na YouTube. Kam ich dajú? Na YouTube ich dám. Aby si to tam mohol celý sviet kúknúť, Kuklovský v Sedníku. Do Ameriku. Ešte nejakú dobrú cenu z metr štvorcový a ide to. Niekde ich do Španielska zavolať. Potom nám fotko napíš nejakú dobrú cenu. Jasne. Potom zavolaj, to je teda daňová kontrola a obto. Ale... Napíš tam, Tu neplatíš daní. napíš tam, že 1 euro od metra. No, však už to tam je, už je to tam čuť, takže už to má... DPA. A on to prípadom